Ahojte, vítam priaznivcov OKR Moto a OKR Motoškoly. Chcel by som vás trošku prekvapiť, máme tu nejaký porovnávací test, konečne nejakých dvoch štvorkoliek a tej, povedal by som, kráľovskej kategórie. Máme tu jednu tisícku TGBčku, je to síce taký starší model, má 12-kové kolesa, nemá 14-kové kolesa a máme tu najnovšie CF Moto na 14-kách kolesách. V zaujímavej kamofarbe, ktorú som vybavil nejakými doplnkami, ktoré by som si ja určite dal na tú svoju štvorkolku, čiže vidíte, je tu nejaký predný nárazník, potom tu máme nejakú, ako by som nazval, priehradku alebo ohradku, kde si môžete uložiť nejaké veci. Ja som si tam plánoval uložiť nejaký stan, prípadne nejaký spacák, povedzme nejaké stoličky a čo ja viem čo všetko. Ešte čo mi tu chýba, nejaké reflektory na nočnú jazdu, ale to až potom dodatočne. No a vidíte, že tu mám nejaké hliníkové kryty podvozku, ktoré určite by som odporúčal každému štvorkolkárovi, divočákovi, ako poznám tých našich ľudí, tak určite to využijete. No a ešte som vám chcel ukázať, pozeráte sa na dizajn dvoch štvorkoliek. Povedal by som, toto je ešte starší model, starší dizajn TGBčka, tie novšie s tými ledkovými svetlami vyzerajú oveľa lepšie. Majú aj väčší nájazdový uhol, ktorý využijete, viete si tam odmontovať tie mriežky chladičov, čiže ale toto sa nám podarilo a vždycky je lepšie niečo porovnávať. Viete, keby sme jazdili na tejto štvorkolke a nemáme ju s čím porovnať, tak toto bude najlepšia štvorkolka na svete. A takisto opačne, keď na tomto. Možno si spomenieme nejaké dobré drobné detaily, ale je lepšie porovnávať niečo konkrétneho. No, pozrime sa najprv na túto CF Moto štvorkolku. Poviem, čo sa mi ľúbi. No, čiže začneme tým, čo sa mi ľúbi v podstate na tejto štvorkolke. Určite je lepšie sa začať na tejto TGB štvorkolke. Ona je trošku taká menej komfortná, čiže vždycky je lepšie sadnúť z TGB na CF Moto, bude to pre vás lepší pocit. Opačne, keď si sadnete z CF Moto na TGB, už to nebude také dobré, lebo budete mať taký pocit neistoty, bude to také menšie, bude to také uskákanejšie. No, ja sa radšej vozím na tejto CF Moto, je to pre mňa komfortnejšia, asi myslím, že aj lepšia štvorkolka. Sú veci, ktoré sa mi páčia na nej, čiže väčší komfort, lepší pocit, väčší pocit bezpečia. No a sú veci, ktoré sa mi v podstate viacej páčia na TGB štvorkolke, ako na CF Mote, čiže budem trošku hovoriť o tomto CF Mote. Je tu viacej tých všelijakých moderných nabíjacích zariadení, či už na to USBčko alebo na klasické zapalovanie. Má lepšie, hrubšie rukovete, lepšie sa mi drží, aj keď osobne by som si myslel, že tie tenšie sú lepšie, ale keď jazdím na tomto, tieto hrubšie rukovete sú pre mňa lepšie, komfortnejšie, dávajú mi väčšiu odozvu na volant. Táto štvorkolka nemá prepínanie posilovača riadenia, čiže tu máte len jednu polohu. Mne posiluje ten volant akurát, niekto by povedal, že veľa. Ja si myslím, že je to otázka zvyku, viete si na to zvyknúť. Keď sa pozriem na TGBčko, tam si viete nastaviť v podstate úroveň posilovača riadenia, alebo ako vám to má pomáhať v podstate zatáčať. Máte maximálnu, strednú a minimálnu polohu. Ja vždycky používam tú maximálnu pomoc. Je to najväčší komfort, určite odporúčam, alebo mne sa najlepšie jazdí na tom komforte. Čo sa mi viacej u TGB páči, to je, ja som povedal by som, že pravák, čiže lepšie sa mi radí na pravej strane a lepšie sa mi zapína štvorkolka
ľavou rukou, čiže toto je pre mňa také prirodzenejšie, pohodlnejšie. Možná, že je to tým, že som mal viacej tých TGB štvorkoliek ako v podstate CF mod. Toto je, dá sa povedať, moja prvá tisícka, na ktorej jazdím. Tu sa mi trošku nepáči, to by skôr asi Angličania mali radi, že radi sa tuto na ľavej strane, to je pre mňa trošku nezvykné. A tu zase je pár štartovanie a kľúčik na pravej strane. Čiže ja by som privítal, keby to bolo opačne, keby bola riadiaca páka na pravej strane a zapínanie, v podstate štartovanie síce je na ľavej strane, ale ten kľúčik zase skovaný na tejto strane, to je také trošku pre mňa nezvyklé, komplikované. Možno, že je to len otázka zvyku. Určite sú tu nejaké masívnejšie brzdy. Povedal by som, že CF moto určite lepšie brzdy ako TGBčko. TGBčko má trošku problém s tými brzdami, oni sú také slabúčké trošku. Ale zase TGBčka brzdí motorom, čiže keď uberete v podstate plyn na CF moto štvorkolke, ona veľmi jemne ide, aj veľmi jemne zaberá, čiže určite nie náhodou v podstate má táto štvorkolka kanadský variátor. TGB má variátor vlastnej výroby, no a keď budete kupovať nejakú staršiu TGBčku, určite si vyberajte tie najnovšie modely, kde už sú tie problémy s variátorom odstránené. Šírka zhruba rovnaká. Čo ma ešte napadá predtým, ako sa pustíme do nejakej druhej jazdy? Ovládateľnosť. Čiže triálové veci, triálové úseky, určite v tom je lepšia TGBčka, lebo má taký väčší raj, tie kolesa zatáčajú oveľa viacej doľava alebo oveľa viacej doprava. To je taká jediná nevýhoda v podstate tejto CF-ky, že ona má taký menší raj, čiže tie triálové úseky sa jazdia na ne oveľa horšie ako na TGB. A zase je to oveľa komfortnejšie. Pre mňa oveľa lepší pocit istoty, oveľa väčší pocit bezpečia a komfortu. Čiže zhruba asi toľko na prvý krát, na prvý pohľad. Poďme jazdiť. Si pozrite aj okr.com. No, keď si všimli, tak štvorkolky sme vyskúšali všade, kde žijú. Čiže skúšali sme vo vode, skúšali sme na štrku, skúšali sme v prírode, skúšali sme v podstate na takých miestach, kde v podstate neubližujeme prírode. Sú to úplne nové štvorkolky, kde neuniká žiadny olej a žiadne masnoty, ktoré by znečisťovali prírodu. Čiže keď budete skúšať niečo podobného, buďte veľmi opatrní. No, tí, ktorí nás sledovali a vydržali, tak vítam na záver nášho porovnávacieho testu, kde sme porovnávali tisícky kráľovskú kategóriu štvorkoliek. No a začal by som teda služobne staršou TGBčkou. Tak vám poviem, TGB, veľmi dobrá značka, povedal by som, že spoľahlivá, moja obľúbená, ale chcelo by to už trošku viac, no. Ja väčšinou stojím na tých štvorkolkách zhruba asi v takejto pozícii, niečo ako na motorke. Pokúšam sa stať v podstate na špičkách nôh, aby mi štvorkolka nebila chrbát, chrbticu moju dochrámanú, dolámanú. No a v tejto pozícii mám, tak sa mi zdá, aj nejakú väčšiu stabilitu. Nepáči sa mi na tejto konkrétnej štvorkolke, že ona má malé koleska a taký utopený predok. Možno, že keby som si ju ja nechal, alebo dlhšie by som na nej jazdil, určite by som niečo spravil s tými predkami, ktoré v podstate zákrute idú veľmi dole a mám taký pocit, ako keby nebola štvorkolka v rovnováhe. No a potom mám z toho taký strach a neviem s tým tak rýchle jazdiť, ako by som si to predstavoval, ako by som chcel.
Mal som ich viacej kusov, asi nejakých 6-7, alebo ja ani neviem koľko, ale veľmi dobre sa na nej manévruje, veľmi dobre sa na nej radí, veľmi dobre zatáča. Ja si myslím, že motor má dostatočný výkon, keď môžem, tak by som ju trošku naštartoval, aby ste počuli zvuk. Toto má taký... Ono to má pekný zvuk motora. Pekný zvuk motora a mne sa strašne páčilo u týchto TGB-čiek, že keď jej vypalujete nejakých 70, 80, 90, tak má zvuk podobný, ako keby ste jazdili na VRC. No a ten zvuk a tie drifty a tá tisícka, to je niečo fascinujúceho. Na čo by som vás chcel v podstate upozorniť? Dodržiavajte servisné limity. Hlavne po každej takejto prašnej ceste, kde sme aj my dneska jazdili a bol strašný prach, čistite vzduchový filter, ktorý je uložený tu hore. Čiže po každej jazde čistite, olejujte vzduchový filter. Keď jazdíte nejaké triálové úseky, alebo jazdíte z kopca, alebo do kopca, kde v podstate viete, že vaša rýchlosť nepresiahne 30 km rýchlosť, tak určite používajte na svoju jazdu L-ko. Keď viete, že pôjdete nejaké rýchle úseky, rovné úseky, kde pôjdete viacej ako 30, tak určite používate H-čko. Toto je veľmi dôležité, lebo tieto tisícky sú veľmi silné a máme také skúsenosti, že keď nebudete toto dodržiavať a zabehávať ten remeň variátora, tak ten remeň variátora sa vám bude trhať po nejakých 1500 až 2000 km. Takéto sú moje skúsenosti s TGB-čkom. Ale okrem toho remeňa variátora, ktorý pri tej veľmi divokej a extrémnej jazde nevydrží viac ako 2000 km, povedal by som, že všetko v poriadku. Čiže CF Moto na záver. Na záver som si nechal v podstate, jednoznačne asi skontaktovali s Jankom, že je to iný level. Je to iný level v podstate, čo sa týka dizajnu. Ja si myslím, že to štúdio Kiska odviedlo nejakú tú prácu. Určite je to iný level v ovládateľnosti a v pocite bezpečia. Čiže ja keby som si mal vybrať, tak určite by som si vybral z týchto dvoch túto štvorkolku. Nemám s ňou zatiaľ ešte nejaké dlhodobé skúsenosti, čiže neviem vám konkrétne povedať, či tam odchádzajú tie variátorové remene, ale tie variátorové remene odchádzajú aj u Polarisa. Máme takého divočáka v partii, ktorý odpálil remeň variátoru na Polarise po nejakých 500 km, čiže keď nebudete dodržiavať to, čo som vám hovoril, že keď jazdíte nejaké triálové alebo pomalé úseky, alebo ťaháte nejaký príves a nepoužívate to L-ko, tak určite vám tie remene budú odchádzať. Sú to veľmi silné stroje, ktoré majú nejakých 86 koní výkonu na rozdávanie. Povedal by som, že pre takého smrteľníka, ktorý není vyjazdený, možno, že by potreboval na to nejaký zbrojný pás, lebo kto nemá dostatočné skúsenosti, tieto tisícky sú veľmi nebezpečné. V podstate veľmi ľahko si viete ublížiť. Čiže ja by som určite odporúčal začať od nejakej 400-ky, 500-ky, potom sa presunúť na nejakú 600-ku, 700-ku, až nakoniec, keď ste už vyjazdení a máte nejaké skúsenosti, tak prejdite na 1000-ku, alebo sa rovno prihláste do našej OKR motoškoly a my vás naučíme v podstate jazdiť na týchto štvorkolkách a ovládať tieto štvorkolky aj motocykle v nejakých extrémnych situáciách, aby ste sa tam nekúpali v potoku hneď pri druhej jazde na motorke a tak ďalej. Čiže prejdime si, pozrime si dizajn tejto štvorkolky. Ja si myslím, že ten dizajn stojí za to. Veľmi radi jazdíme v blate, žiaľ nemáme to šťastie, preto som tam nechal namontovať, mechanici mi namontovali tieto rozširovacie elemy blatníkov, keď sa pozrete. Sú vpredu aj vzadu. Určite je to fantastická vec, ktorú by som odporúčal, keď budete jazdiť v snehu a blate. Keď budete jazdiť nejaké divoké veci, kamene, drevo a všelijaké expedičné jazdy, určite si tam dajte tieto hliníkové kryty podvozku. Určite si tam dajte chrániče rúk, ktoré ochránia vaše ruky, či už proti chladu, alebo kameňom, stromom. Určite odporúčam v podstate nejaký ten nárazník, ktorý znesie nejakú tú drobnú haváriu a ochráni ten váš stroj. No a najkrajšie a najlepšie sú tie nočné jazdy, len to neobľubujú veľmi polovníci, čiže to už v podstate nejazdíme veľmi. Určite tam by som dal nejaké to predné svetlo ledkové. No a keď sa pozrieme na dizajn toho stroja,
veľmi pohodlné sedadielko pre spolujazdca. Moja manželka nemá rada veľmi tieto jazdy na štvorkolkách, ale na tejto CF Moto si to užila. Hovoril, že to sedadlo spolujazdca je oveľa komfortnejšie, má výhľad, v podstate hlavu má vyššie ako moja, čiže vidí normálne, neobmedzujem ju v tom výhľade. No a mal som tu nejakú krabicu, ktorú odporúčam na každú štvorkolku, ale momentálne sa mi ju podarilo predať, preto tu není, ale už som objednal druhú, čiže určite si dajte aspoň nejakú krabicu alebo kufor, podľa toho, ako to nazveme, také plastové čudo tuto vzadu, kde si viete odložiť nejaké tie veci. Problém s tými motorkami a štvorkolkami, čo som už viackrát spomínal, je to, že to nemá klimatizáciu ani kúrenie, čiže musíte si zobrať nejaké to oblečenie so sebou, hore dole sa vyzliekať. No a čo je dôležité, dal by som určite, a preto som to aj nechal namontovať, nejaký zadný nárazník, nech to znesie nejaké drobné šrámy, lebo vždycky pri nejakej divokej jazde sa stane, že párkrát nacúvate do nejakého stromu alebo do nejakej prekážky. Mám tu, čo nezvyknem mať namontované, ťažné zariadenie. Toto sú štvorkolky, alebo povedal by som nejaké malotraktory, ktoré viete využívať na nejakú športovú jazdu, ale môžete s tým v podstate postrekovať, ja neviem, nejaký sad, alebo hrozno, alebo niečo, barsčo, čo len chcete. Môžete s tým v podstate otláčať sneh, môžete s tým kosiť trávu, preto táto štvorkolka má aj ťažné zariadenie. Väčšinou tieto štvorkolky majú ťažné zariadenie. No a táto tu má na niektorej strane v podstate už aj tú koncovku, kde zapojíte ten svoj prívesný vozík, čiže je to namontované, homologizované. No a čo som spomínal, táto štvorkolka má veľmi dobré pérovanie, ktoré sme už dvakrát nastavovali, a ja si myslím, že teraz už normálne funguje podľa môjho vkusu, a kto to vyskúšal, ja si myslím, že bol spokojný. Určite odporúčam sa pohrať s týmito tlmičmi pérovania, lebo dajú sa nastaviť, je tam veľa možností nastavenia ribondu, aj v podstate stláčania a takisto aj tých rýchlych útlmov. Objednal som ja, v podstate, ktorý chce všetko vyskúšať, prípadne aj zdieľať svoje skúsenosti, do toho LK tlmiče. Čiže máme objednané tlmiče LK Stage 3. Určite ich tam namontujeme a vyskúšame, a potom vás oboznámime s tými našimi dojmami, či sa oplatí investovať 1700 alebo neviem koľko eur do týchto štyroch tlmičov. Ja, keď som ich objednával, nevedel som, že tie Stage 3 nemajú, už si to presne nepamätám, ribond pri rýchlom tlmení alebo niečo takého. Keď chcete mať určite lepšie pérovanie, technicky zdačnejšie, tak si objednajte tie LK5 Stage 5, tie už majú aj ten ribond. No a na záver, som rád, že ste nás pozerali, a dúfam, že si udržíme vašu priazeň a nabiedneme vám nejaké veci, ktoré sú pre vás zaujímavé a užitočné. Ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte ešte raz OKR Moto, OKR Motoškola.